tento vo fialovom. Palba, ale keď tam máš 50 rán za sekundu, biebečka lietali ako zvieratá. Miernejšie luky. Lebo len to, že u nás sú zvyknutí fakt, že takýto štýl hry trošičku. Tento víkend som sa rozhodol otestovať airsoftové ihrisko Labyrint a v tomto videu uvidíte, oplatí sa chodiť na airsoftové ihrisko Labyrint. Uvidíte v tomto videu, na ktoré ste práve klikli. Ihrisko Labyrint, to vlastne obrovské ihrisko, myslím, že nejakých 150 000 m2. Je to vlastne OSB ihrisko s rôznymi budovami, ktorých sa aj veľmi rád naháňam, čo už veľmi viete, poznáte, ak ja sa rád naháňam v budovách. Toto video si zaprvé berte ponaučenie, mali by ste nosiť príľbu, mal by som tú príľbu nosiť aj ja. Nič, čo sa deje v tomto videu, by ste nemali opakovať. Dávajte si na seba na airsofte pozor a pozerajte video. Samozrejme, ako už poznáte, hral som so svojím krásnym AR-kom, škaredé HPAčko, hneď som tam bol kúsok porobiť zle. Keby tu sú nejakí špekulanti a idú mi tu pripomínať, že manipulujem so zbraňou a nemám okuliare, komora je prázdna, nie je tam zásobník, je to HPAčko, hadica je odpustená, nie je tam baterka, nemôžeš mi nič, kamo, je to proste neškodná zbraň. A rovno by som sa hodil na ten spomínaný gameplay. No, skoro by som zabudol, tam je si taký malý kusoček z briefingu a rovno by som sa hodil na gameplay. Samozrejme v Labyrinte sa tu o vás pekne postarajú, pán organizátor si tu pre nás pripravil buchtičky, čajík, to je jak u babičky som zacítil. dobre, vítajte. Dneska tu budem len ja, organizátor, budem mať tu aj nejakých maršalov, ktorí mi budú dopomáhať. Juggernaut taktiež je maršal, čiže on bude po vás sypať a ak nebudete priznávať, tak. Keď ste ešte niekto nevideli, máme tu mapku. Čiže v podstate dneska budeme hrať Dominion, ohľadom scenára vám poviem po chvíľočku. Prejdeme nejaké základné pravidlá. Prísli sme jednu vec. Pravidlo o okuliároch. Keď niekoho prichytím, 3-krát dostal permaban. Že viem, že sa rozsiavam okuliár, ale prosím vás, nerobte toto do otvoreného a takto si ich dávate hore. Lebo ide hlavne o vás zrak. Dominátory budú takto 3. Budete tu mať Juggernauta, ktorý bude strážiť v podstate tie dominátory, poviem to ešte detailnejšie, ale bude on vyznačený žltou páskou. Dominátor vyzerá takto, kto získa 10 minút, vyhráva v podstate prvý dominátor a vtedy sa posúvate do druhého. Ak nie, prosím, pýtajte. Dobre, ja som do toho hodil brutálne v skratke, pretože nikoho briefingy nezaujímajú. To vám to tu ešte zhrniem, hrali sa vlastne 3 dominátory, boli vlastne v 3 rôznych sektoroch a postupne sa to hral. Proste v skratke boli to dominátory s Juggernautom. Celkom super to bolo vymyslené, ja som si zahral dobre. No vlastne rovno už by som zahodil na ten gameplay, práve sa odštartovala hra, som sa rovno rozbehol na plný kotol. Hra už je v plnom prúde, všetci sme sa rozutekali na svoje pozície a tuto by som to rovno zastavil. Všimli ste si tento plot? Lebo ja nie. No tak kvalite som sa o ten plot rozsekal, zachytilo mi to nohu, som sa proste zrazu spavnul na zemi, na 5 sekúnd ma vyplo. Postriham vám to tak, jak si to pamätám, jak som to videl ja. Hej, hlavu, dobre. Ja som... Presne takto si to pamätám, absolútne som nevedel, čo sa stalo, potom som pochopil, že som si zrejme narazil hlavu, až potom vďaka kamerovému záznamu, čo som si pozrel spätne, som vlastne zistil, čo sa stalo. Cením samozrejme chalanov, že sa hneď pri mne zastavili, začali mi pomáhať, šli sme samozrejme hneď za organizátorom, organizátor hneď konal, pomohol mi, hneď sme to vydezinfikovali, posedel som si chvíľu, samozrejme, ak som sa cítil hneď lepšie, že je to v pohode, že sa dá hrať, tak hneď som sa pustil do hry a našťastie to bolo v pohode. Aha, tomu ver. Toto. Fú, za toto som sa rozbil. Ale som v pohode. Ja som bežal, zakopol som a tam som si rozbil hlavu. Aha, pozeraj. O toto, isto, pozeraj. Hej, no kúsok som si rozbil hlavu, ale v pohode. Dobre. Kam ideme? Budove, drop that shit for these fuck niggas. Right, stop, knock, stop, rock, knock, but I ain't used that knock. I'm using that with the dot. I'm using that because I lie. Fuck boy, but I keep that, he gon' rob me blind. Fuck boy, but I think that's when you got to knock. Fuck boy, that I sit back in that fucking spine. Second guessing crimes, every war where I stole a slug and crossed the
No už som sa teda nejako otriasol z toho môjho pádu. Rovno sa môžeme vrhnúť na prvú. Koľko najviac vieš naklikať? Koľko? 30? Neviem, ja to je veľa, to určite nie. Vôbec bez šance. 25 naklikáš? To podľa mňa nie. Nemyslím, 20 možno. Tak potom kľudne používaj semi. Dobre. Rob čo robíš. Ja by som ťa mal zmerať, aby som nekecal, ale... Akože kľudne ma zmerajte. Videl, ako môžete zmerať semi, bro. No to je tiež pravda, kamo. No halo. Ukáž, ako dáš semi, ukáž do srandy. To je pohľad. Nemáš šancu reálne za sekundu naklikať 30 ráno, ani pičuješ. On nám ide rozradiť cestu rovno. Oni to nebudú ale ešte, nie? Budú. Je to našprinten dopredu. Tam to je ako Fortnite s vodom. Hej, Fortnite, kamo. No a doľava, hej? Ja nemám minút, bravo. Nestrieľa ti to! Poď, poď. Hej, OK. Chceš tam ísť hore? To strašne malo hráčov. Mám pekná. Farba. Tu. Hej. Mám pekná. Co to? Tam je v okne ešte jeden, napravo. Krátke dávky, to môžem. Krátke dávky! Čo bľačí? Toto som už nebol ja. A krycia palba. Aha, prosím ťa.
Pôjde, ja sorry, som ho mal chytiť. Mám, Krycia palba fullov to môžem, nie? Miernejšie. Veď dával som iba ani nie sekundové dávky. Tento vo fialovom. Čo? Počúvaj, to bolo to, čo si robil Veď bol krycie palby. krycia palba, ale keď tam máš 50 rán za sekundu, to je ako kulauto, to Darmo praví, že nie, tie bebečka lietali ako zviera. Miernejšie, dobre. Pôjde. trošku miernejšie luky. Lebo to Viem, už bolo to, veľa. počuj luky, len to, že u nás sú zvyknutí fakt, že takýto štýl hry, že proste trošičku. No tak trošičku miernejšie, tak už si presne hodíme príklad krátkej dávky. A mám. Alebo ešte tu máme pekný príklad krátkej dávky. Teda príklad viacerých krátkych dávok. A ja nemôžem. Dobre. Vystral som sa na kompletne celé krátke dávky, dal som trojranový burst a hádam už nebude žiadny plač proste. Tuto som myslel, že sú obidvaja dole, ale jeden tamten sa schoval za prekážku a tento tvrdí, že nedostal. Dostal si, nie? Takže vlastne ani jeden z nich nedostal. Hej. Našprintiem tam dopredu. Počkajte tých 5 až 10 metrov. Ak neskapem, tak bežite za mnou. Ak skapem, nechoďte za mnou. Pekné giličko. Za chvíľu píknem, už prichádza. Stačí trčí. Jo, schovám. Počkaj. Bacha, Maťo. Idú ti, hej. Momentálne v pozadí môžete počuť Maťka ako brúsi gulometom jedného typka. Máme tebou 5 alebo 7 ruky a nepriznáva to ako. No, kámo. Zakrom mi do baraku. Áno. Čisté? Čo má? Farba. Ja, keď ty si križal farba, ja už som strieľal. Počkajte. Jeden dole.
No dobre, Airsoftové ihrisko Labyrint by som zhodnotil dosť pozitívne, keďže chalani sa snažia a starajú sa o toto ihrisko, majú pravidelné brigády, aj ten plot, kde som sa totálne rozbil, hneď do ďalšej akcie už bol odstránený. Samozrejme, nebudeme do toho rátať plačkanie hráčov, pretože to je všade, ale samotné ihrisko, aj organizáciu, aj prístup organizátorov hodnotím pozitívne a určite vám odporúčam navštíviť Airsoftové ihrisko Labyrint. Za tú rozbitú hlavu si samozrejme môžem sám, keďže sovar dvíha aj nohy. Dávajte si na seba pozor a softu zdar. Čaute.